Dnešnú štvrtú nedeľu počúvame v Evanjeliu príbeh o slepom od narodenia. Tento príbeh sa bytostne dotýka každého z nás. Veda hovorí, že keď pred mnohými miliónmi rokov vznikol život na Zemi, všetky živočichy, ktoré vtedy existovali, boli slepé. Zrak sa u nich vyvinul až o mnoho neskôr. Vieme to aj z bežného života človeka. Keď sa narodí malé dieťa, tak na začiatku svojho pozemského jestvovania na tomto svete je slepé. Alebo vidí len veľmi málo, vidí len obrysy predmetov, ale nevidí ostro. Až po niekoľkých týždňoch sa jeho zrak vyvinie tak, že môže pozerať ostro na všetky predmety. Predstavte si, aká to musí byť radosť, keď dieťa tak naplno, naostro môže vidieť svoju mamu, svoje okolie, svojich najbližších. Vzniká pre neho úplne iná situácia, oveľa krajší a pestrejší život. Zrak je veľkým zázrakom, ktorý nám Boh dal. Mnohí ľudia, ktorí zrak nemajú, vedia ohodnotiť, ako je nie ľahko tým, ktorí sú slepí. Kajajte sa a robte evanjelium. Je to výzva týchto dní. Prečo sa máme kajať? Pokánie je odvrátiť sa od svojich zlých ciest a obrátiť sa k Bohu. A tak opravdivé pokánie nám naozaj prináša radosť, lebo sme bližšie k Bohu, bližšie k svetlu. Boh je svetlo a nie v ňom nejakej tmy. Ten, kto je bližšie k Bohu, lepšie vidí. Na svoj život, na život okolo, na celý svet. Vidí ho Božími očami. Ale ten, kto žije v tme, kto žije v hriechu, ten pozerá na svet len očami sveta, teda očami tmy, ako hovorí Ján, tento svet je v tme. A nevníma svet tak, ako ho vidí Boh. Vníma svet len skrze hriech a poznačený tmou hriechu. A tak nedeľa radosti nám hovorí o tom, že pokánie sa neprieči radosti, ktorú nám Boh prináša. Práve výzva kajajte sa a verte evanjeliu nám hovorí o tom, že pokánie, kajajte sa, nám prináša radosť z nového života, z evanjelia, ktoré je slovom radosti. Radosť nám môže zobrať iba smútok. A smútok má ten, kto nepozná Boha, ktorý je plnosť radosti, plnosť života, plnosť svetla. A tak nech nám každý pôstny deň, v ktorom urobíme niečo pre našu spásu, prináša väčšiu radosť, že sme bližšie k Bohu, že viac vidíme, že v našom živote je viac Božieho svetla.